Vypni si zub. Tak čaute, ďalšieho videa. Zase tu môžete vidieť moju peknú tvár. A som tu aj ja. A vidíte do môjho mozgu a máme tu ešte nového hostia. Ja som Šimáček a nám absolútne nejdu obíčko. Ok, nikoho to nezaujíma, môžeme ísť ďalej. Vybrali sme si teda obíčko, ale... To je super, to môj nápad nebol. No. Ak sa tu nedostaneme na ďalšiu stage, tak to môj problém není. Fakt není. No určite vole, už tu nejak... Vybral som tie najťažšie. To ďakujem pekne. Veľmi ďakujem. No. Ja čo mi nejdú obíčka, mi dáš na ja už som prvýkrát spadla, butíka. To si robíš srandu. Budeme tu musieť asi nejaký cenzor. To je banda. No. No krásny ľad. Kamu, ja sa nemôžem vyberať, ja musím skakať. No. Poď cipni. Dúfam, že máte pekný deň. A nervy z nás. A dúfam, že do komentáru napíšete niečo, že jak by sme sa mali zlepšiť. Alebo niečo také. Mohli by ste dať návrh na ďalšiu hru, ktorá bude skoro. A my si ju zahrajeme. My si zahrajeme hru, vy nám ju pošlete. No a tak. Môžete kľudne vybrať, čo to môže byť. Ale nie ako hru na Robloxe, proste napíšte a my si ju zahráme. Skoro na 90%, asi tak nejak. Keď Fortnite. A boli by sme radi aspoň za 10 sledovateľov na YouTube kanále. A mohli by sme tu dať aspoň 500 krásnych lajkov. Čo je na to? Dáme 500 lajkov a na to. Nie, by som to nevedel. 500 lajkov si sa zbláznil. 500 lajkov, do 2 mesiacov to dáme. Kam si sa zbláznil? Zbláznil. Zbláznil. Napíšte do komentárov, že som zbláznil. 500. Ja neviem, ako si smieš. Som zbláznil. Do komentára prešli. Lebo nebudem mať peniaze na psychologa. Otázka, hrali ste už takéto obíčko? Určite. Robloxe? Určite. Ja si myslím, že nie. Máme tu prvý obskok. To bolo ľahké. Počkaj, stoj. Pozri sa na mňa. Pozri sa na mňa, pozri sa. Jak? Prečo? Máš skin Bacon Boya. Ja tu hrám teraz práve na telefóne. Vy to hrám počítači, alebo vy tam dosť peňazí, tak si kúpim počítač. Gigi, ja som umrel prvýkrát. Či druhýkrát? Pokiaľ získam dosť peňazí, tak si kúpim počítač a možno na budúce to už budem hrať na počítači konečne, lebo to už by som chcel, keďže na Nintendo Switch neexistuje Roblox. Nice, pekná logika, že? Dobre. Ja som niečo hovoril. No, ideme sa kúknúť na Viktora, kde je? Aha, on je tu za mnou, čo je výborné. Kamo, Gigi? Už sme na stage 14. Na stage 42, pardon. Ja som tu hore, čakám na Viktora, pretože Viktor sa trošku opustil. Ja som videl tam tú veľkú väžu, kde sú tie všetky tie časti. Kde sú tie všetky časti a ja by som sa najviac chcel dostať na tú červenú, čo už je dosť hard, lebo chcel by som, aby tu v tomto videu boli aj trošku menšie rage. Ne zas veľké, aké sme hrali naposledy s Viktorom obíčko. To ste nás nechceli vidieť. Ale no... To keby sme vedeli dávať cenzúry my, lebo sme začiatočníci, tak tam bude zacenzurované celé video. No výborne, ja som spadol absolútne debilne. No, prvýkrát som na to spadol, úžas. Výborne. Jedem!
Jedem za Viktorem. Kde jsi, Viktor? Čekejme. Já absolutně nevím po česky, jak je rozprávám po česky, takže to je výborné. Já vím, to je jedna slovíčko. Buď ticho. To je to jisté. Ne, samo, to tady taky. No, si to tady tak si nečítal si ceduly. No tak. Ani já jsem nečítal ceduly, ale když jsem se do něj zahodil, jsem viděl, co to je. No, já jsem to viděl. Já musím jít samozřejmě. Otázka, máte radí obíčka? Pokud ano, napište do chatu. Napište do chatu, že mám rád obíčka. Tam bude toľko správ. To nevadí, to vystrihneme. No, hovoril som o tých 500 lajkoch, mohli by sme dať... Viktor hovoril, že som sa zbláznil, takže mohli by sme dať tak 10 lajkov, 20, do 2 mesiacov. To dáte, takže 20 lajkov do chatu. A pokiaľ napíšete... Pokiaľ napíšete, mám rád obíčka, my vám do toho dáme srdiečko. Au. Ježiši, čo tam je? Au. Si koho? OK. Au, to čo bude schodí. Pokiaľ by ste chceli, aby som mala ja YouTube... Pokiaľ by ste chceli, aby som mala ja YouTube kanál, tak napíšte do chatu, aké by som mohol mať meno na YouTube kanály a budem rád, pokiaľ to dáte. Zase tu sú tie čierne veci, nemyslím, no. On nemyslí tú vec, ktorú... Ja som akože spadol na priamej čiare. Je to normálne? No radšej to by mi vyslovil. Ja tu spadám na tomto... Počkaj. Wait. Dobre. Asi ho každý vidí, ja si to ani vysvetľovať. To je hybacia pulsa. Poď, Viktor. Viktor, kde si? Viktor, pohni. Kde bude tak učenilá myška. Tak počuť. Tak nie myška. Viktor. No, si tu, konečne. Ja som spadol. No taký istý. Prečo by niekto dal tento sám? Prečo? Lebo... Tam nie oboschodný. Ty si robíš tam. Ja som na to spadol tiež. Ale mám tu. Počkať. Nee! Dobre, ja som tu. Hop, ja som tu. Nie. Hop, som tu. A jeden dal. Toto video už má koľko? Koľko má toto video? Kam minút? 8 minút už. Ja som si... No vidíš, že si zo mňa nemáš brať príklad. To je ďalší obskok. Milujem obskoky. Ja som raz vybral obskok... Prečo? Ďalší obskok. I love obskoky. Ďalší obskok. Nice. Hop. Ďalší obskok. Táto hra miluje obskoky. Ďalší obskok. Dvojitý dokonca. Znova je studia ruky, počkaj. Fúha, ty si fakt studený, kámo, nemáš teplotu? Ty, kámo, on má fakt studené ruky. Viktor, to si tak zlý bobíčka. Na ktorej si stage? 60, to je pohode ešte. Ja som na 69, tým inteligentný. Obskok? Ja som trénoval obskoky 24/7. Need you help, mi napísal ne. Thank you, hi. Nedal si tam nejakým buketovým čiškom? Potom keby si tu videl takýto rebrík, tak poviem nelež, je tam hore táto vec. Kámo, ja mu
leze, on tam aj tak skočí. To je nenormálne. Nebo je, keď hráš na telefóne, tak väčšinou ti to nekliká. Tak. Hra na počítači. No ale ja hrám na telefóne. Už máme momentálne 5 sledovateľov, takže boli by sme radi za tých 10 sledovateľov. Neberte si so mňa príklad. Piau! Si tak zlý v obskokoch. Boha, ja som spadol tiež. Jo, ja áno. Ja som sa spadol do vojdu, kámo. To je výborné. Čo, nemám, ne? Dobre, toto som skočil. Hop! Dobre, mal som to. Hop, hop, hop. No, jako mi pomoc. Čo je? Zachrana. Prečo? No, už asi zachránil. Ne, pomoc. Můj pupok. Jaký pupok? Ja padám. A ty tiež. So mňou. Kedy chcem ísť za niekoho, že? Mám toho. To je rovné. Pomôcť. Zachraňte ma. Kde som to dal? Som lajkom. Mám zachraňte. Pokiaľ dáte like a odberte. Ja mi ešte nedali. Dajte ho. Stavte ho nedali. Dajte ho už. Vy to nedali. Jedným lajkom tu podporíte Vicky Fora, že tu tak krásne umiera. Jo? Jo! Viktor tu pracuje. Oni bola nastavená, nedali like. Ani odber. Je to vybané. Úžasné. Na tretí stage. 79! Ty tu už nejak moc umieraš teraz. Ne! Dobre, čakám sa na ďalšie tejto. Ne, ja padám. My už sme na oranžovej, ale... Ne, za 39. No, GG. Kukni. Ja by som chcel dosiahnuť to čierno. No tak to zabudni. To budeme si tak moc zrieť, že vám ešte skipneme proste. Proste skončíme video a... Nemáš robiť. No poď, si skoro tam. Viktor. Tu budeme padať. Viktor. Ak by ste vám chceli vedieť, toto chceš robiť. A my sme tu. 1, 2, 3, 4, 5. Si robíš Ja som prišiel do vojdu. Kam, počkaj. Čo? Poď. Vidíš, dá sa to. A nedá sa to spraviť voľno? Asi nie. Boha, zase som skočil do vojdu. Why? Ja neviem, ja to skočil. Napadám. Ne! Fakam. Ne. Ne! Ja myslím, že jumpuješ na tom, môžeš to posúvať. Ani posúvať to. To mizne. Nice. Počkaj, ja to idem zjednodušené. Tu je krásna šnúra medzi nohami. A ja som to išiel inak. Tu je normálne odskok, keďže to je dvojku. A prekvapenie, za mňa, čo to je ako. Hop. Au. Boha. Au. Au. Dajte tam odberať. Dajte tam odberať, lebo Viktor to už nedá na psychicky. Ne. Ja proste chodím do steny. A skip stage mi to dáva, až taký umrem. Ja to nikdy nedám. Si pohode. Ne. Jooo, nejsem. Ja som spadol do vojdu. A on sa to rýchlo posúva. Áno, on to rýchlo posúva. Na to si došiel ešte raz. Ja tam letím.
Ty prídeš a ja tam letím, ja neviem ani vyskočiť jeden, ty vole. Ja som to dal! Ja som tu! Jupi! Ne! Toto ne! Ja viem, jak sa toto naskočí. Musí sa to do... Ja tam preskočím. Že, no, ty povieš, že no, ja viem, jak to mám skočiť. A budem ja. Jump. Ty, okej. Viktor má zjavne dneska veľkú náladu ma urážať. Prečo si na mňa tak... Au! Ale keď povieš, že toto je, ne, že toto, to viem jak robiť a ja to prosím prejumpujem, tak akože, prosím ťa. Wow, ja som tu. Nice. Pomoc! Môj pomoc! Viktor má asi rád svoj potok. Počká, tak toto sa bude dávať veľmi ťažko. Kúkaj. Kúkni sa to z boku. No, kúkni sa to z boku. Ja som to dal! Ja nie. Ja som Sigma. Nie si. Počkaj to na mňa. Okej. Kamu ja neviem dostať sa ani na toto prvé. Skip stage. Čekám ťa tu! Viktor! Koľko stojí koberec? Tak si to chvíľku počkáme. Au! Ja mám ja sa tu budem zabíjať. Na spávne. Kúkaj. Kúkam. To bola chvíľka okamžitu. Ne! Ja už viem. Neviem. Ja žijem. Bacha na ten odskok, ten je hard. Aj keď sa to dá na prvý pokus. Je to tam! Dohrali sme to, môžeme nič vedieť. Nie. Toto video robíš. Au. Počkaj, to je trojitý obskok? Au. To je trojitý obskok vo výšky! A ja som to dal na prvý pokus. No tak ešte... No tak berem 5. Dal som to na prvý pokus. Ja som. A za chvíľu končíme, takže dáme to do stage 90 a môžeme končiť už. Kamo! Čo je? Mne to nedám. Ani ja. Chceme to bude musieť niekto dať. Dobre, mám to, počkám na teba a to už bude koniec, takže no. Takže poď, dáš to. Si majster v obličkách. OK, no. Škoda, že diváci nemám. Ja ti budem naproti, aby diváci videli, že čo sa deje. Idem. No. No, poď. To je jednoduchý tento. To nemyslíš vážne. Počkaj, čo je to? Toto je pre mňa veľmi ťažký skok. Čo to máme za tlačítka? Ale ešte to je drahé. Skoro 400 robuxov, to nič. Ty si ma chcel killnúť? No. Ne, vôbec. A počkaj, toto je dobré, ja tam spectate vlastne. Ja to môžem takto spectatiť. No super, ja si jazyky. Dobre. No poď. Jo, a poď ešte do 90-ky. To už ja mám. No poď. Let's go! A my sa lúčime. Čau.